Po páde dvojčiek boli prví, ktorí mohli ísť bojovať. Ideme na to! Áno! Super! Aj keď každý z nich... Chod zobudiť deti, venuj čas im. Zanechal doma nádej. Vieš, že sa ľúbim. Povedz, že sa vrátiš. Nemôžem. Ak je ohrozená sloboda, ich statočnosť... Zajatie nie je riešenie. ...nepozná hranice. Aj keď uspejete, pravdepodobnosť návratu... Je 100%, pane. 12 najlepších vojakov. Nemienim prísť ani o jedného z vás. Víťazstvo je vrátiť sa domov. Proti obrovskej presile... My bojujeme na koňoch proti tankom. V prvej dôležitej bitke s terorizmom. Chris Hemsworth. Jediná cesta domov je vyhrať. V kinopremiére... 12 hrdinov. V nedeľu o 20:35 na Jojke.